Takže čau v dnešnom videu, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 23 kontente počas World Cup Proma, konkrétne tu máme samozrejme Phenoms Promo a poďme sa pozrieť, čo nás čaká. Je tu nedeľa, takže malo by nás čakať asi mini release, ak sa nemýlim, a okrem toho netuším, čo vyjde, možno opäť ďalšia nejaká showdown SBC, nie som si istý, poďme sa rovno na to pozrieť, určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre viac nového kontentu a my sa poďme pozrieť, či nás tu čaká niečo v Objectives v prvom rade, vyzerá, že asi nie. Ale poďme to pre istotu checknúť. Jo, myslím, že tuto nič nové nemáme. V milníkoch tiež myslím, že nič nové nepribudlo. A udalosti. Reálne, na čo je tam vôbec tá sekcia udalosti? Akože mňa to len irituje proste, že každý deň sa ide na to vždycky pre istotu pozrieť. Na čo to tu vôbec je, keď doslova tu nebola ani jedna od začiatku FIFA. Doslova už takmer 3 mesiace tu nebolo nič. Ako nechcú to už rovno odstraniť. Každopádne, OK, vidíme tu mini release. Máme mini release. A poďme sa pozrieť do SBC sekcie, či máme niečo zaujímavé. Tu. Takže včera sme mali stojčkov a dneska žiadna ikona nebude. Inak čo chcem ešte povedať ku včerajšiemu videu ľudia, tak ten stojčkov náhodou napokon není až tak zle nacenený. Včera to na Futbine bolo zle spočítané. Aktuálne vychádza tuším na nejakých 640 tisíc coinov. Čo by som len chcel dodať k včerajšiemu videu, že to je v pohode. To je taká cena, že už to viem akceptovať. Čiže ako náhodou chceš do týmu, tak za tú cenu 640k to dáva zmysel, lebo na markete by stál podľa mňa tých 700-750, preto som hovoril včera, že 800 je moc, že by som ho nacenil za takých 600-650, takže to sa dá, to som vám chcel ešte v rýchlovke spomenúť ku včerajšku. No a poďme do SBC. Živej sekcii, vyzerá, že hráč tu možno dneska není, aj keď počkej, toto je nové, či? Je toto nové? Myslím, že hej. Jojojo, myslím, že toto je nové, takže po 100 rokoch tu máme nové dynamické duo, máme tu Harita. Dostaneš balíček zlatých hráčov, ak robíš obi dvoch. Harita, 86 rated. Nevyzerá nejak super. 86 rated squad s toto hráčom. A potom 85 rated squad za OK. Tento vyzerá celkom nice. Eli Amik, ten mal aj gold kartu veľmi rýchlu. Na začiatku FIFA si pamätám, že to bol taký možno trošku beast v La Lige. OK, minimálne tento Eli Amik si myslím, že vyzerá celkom zaujímavo. Neviem, či to bude stať za 85 rated squad, ale pôjdeme sa na neho minimálne pozrieť. Vyzerá zaujímavo. OK. A okrem toho, ďalšie dynamické duo, takže dve dynamické duo nám vyšli dneska. OK, balíček zlatých hráčov, 83 rated squad za Tanaku. Nevyzerá katastrofálne, je to doslova iba 83 rated squad, čiže to bude čo nejak 10 000 coinov. Nevyzerá, že katastrofálne, vyzerá trošku podobne napríklad Genduzimu, tomu špeciálnemu, ktorý vyšiel, takže OK. A potom tu máme 84 rated squad s totové hráčom a jedným 85 plus rated hráčom a dostaneš Kamadu, ktorý nevyzerá katastrofálne tiež, ale nemyslím si, že je nejak o moc lepší ako napríklad Gold Fekir. Není to nejaká neuveriteľná karta. Takže poďme to pozrieť potom bližšie. Skilly aj weak food a všetko toto na Futbine. A okrem toho to je asi všetko, čo nám dneska vyšlo, predpokladám. Možno nejaká ešte SBC. Toto je asi SBCčka. 25k pack tradable. Máme tu nejakú daily SBC kvázi. 29 chem, 5 zácnych, 10 zlatých. Max 6 jednej ligy, 1 kamerun, Chan. OK, to není úplne zlé. Jo, len tá chemistry je trošku problém, ale asi sa to dá spraviť. Není to úplne zlá SBCčka, je to 25 pack tradable, takže za mňa celkom v pohode. A toto tu vlastne už bolo predtým. A to by malo byť všetko v rámci SBC kontentu. Poďme pozrieť ešte promopeky. Včera nám by the way ľudia vyšli, tuším, dva tokeny do pekov, čo som vo videu nespomenul, lebo tuším, že jeden vyšiel tento nejak o 8 večer, ak sa nemýlim. Je to 25, vlastne nie, o tom som hovoril včera. Ten vyšiel o 7 a ešte vyšiel druhý token za 200k, ktorý podľa mňa asi nestojí za to, jo? Je to 20 zásnych zlatých hráčov, čiže je to taký menší 100k pack a je to untradable. A máš tam proste token, decid vlastne. Hej, čiže za 200 tisíc korun, podľa mňa toto není úplne dobrý deal, toto fakt nie. Tento za 25k, ale to som hovoril už aj vo včerajšom videu, je v pohode za 25k coinov. To není úplne zle, to možno budem kupovať. OK, okrem toho dneska žiadne promo packy. No a my, poďme pozrieť mini release. A poďme sa pozrieť samozrejme aj na to, koľko budú stať tie Dynamic Dua. Čiže, máme troch nových hráčov, týchto. A potom tu máme 4 nových hráčov v SBC, takže celkom toho dosť vyšlo. Je tu Tielemans, ktorý má 4-jedičkové skry a 5-jedičko weak foot, dostal 17 pace, 3 dribbling, 3 strely, 12 obranu, 3 prihrávky, 5 fyzická sila. Ale statovo nevyzerá nejak mega, no. Hej, no, bohužiaľ tá pace stále není ideálna, môže hrať SDZ, EZ. Jediné, v čom je super, tak sú tie skilly weak foot, ale není to nejaká meta karta alebo niečo, čo by bola nejaká super. Jo, proste aj so Shadow Hamstallom bude stále trošku pomalý. Bude OK do zálohy, hej, akože, ale nebude to nenormálna karta, jo. Tak akože čo je na ňom najsú 4-jedičkové skry, 5-jedičkové weak food, ale tá pace
není ideálna. Možno by si chcel skôr niekoho rýchlejšieho do zálohy, preto asi má aj trošku dislajky túto na jeho karte. Ďalej je tu Rodrigo so štvojdičkovými skillmi a štvojdičkovou weak foot, čiže tomu nechali asi rovnaké, že? Jo, dostal 6 pace, 6 dribbling, 7 strely, 3 obranu, 6 prihrávky a 7 fyzickú silu, takže celkom pekný boost. A vyzerá dosť nice, myslím si, že na neho by som dal buď Deadeye kvôli prihrávkam samozrejme a strelám, alebo Hawk, ak vôbec neriešiš proste už prihrávky, jo. Alebo ešte jedna varianta je to samozrejme to napríklad Marksman, to ešte môže byť tiež zaujímavé. Neviem, ja by som sa priklonil možno, čo ti ja viem ty vole, možno k Deadeye by som sa priklonil predsa len, jo. Ale je tu viacero možností, čo môžeš robiť so Skemsadom, vyzerá celkom nice, jo. Solidné krídlo, dobré linky, proste Viny naľavo, napravo v Rodrigo, dosť nice karta. A potom Lisandra Martineza, ktorý môže hrať LO. Prečo môže hrať ľavého obrancu? Aha, on má inak gold karte ľavého obrancu, zaujímavé. Čiže táto karta je ľavý obranca, aj LKO oproti gold karte, a SO a aj SDZ. OK, to je celkom nice, to je veľmi univerzálna karta. To je pekné, že ho môžeš zahrať na SOčku, na SDZ-ku, to sú podľa mňa nice pozície. Na LOčku, na LKOčku by som ho, na LKOčku by som ho samozrejme nehral, ale môžeš ho dať do zostavy na LOčko a in-game ho proste hrať inak, možno sa ti zíde. Takže to je nice, že má proste veľa pozícií. No a ako SOčko alebo SDZ-ko vyzerá dosť pohodičke. Jo, so Shadow Hamstylom si myslím, že aj ako SDZ-ko, aj ako SOčko bude solidný. Možno, že práve skôr na to SDZ-ko bude práve, že trošku lepší, lebo není najrýchlejší obranca v hre. Je v pohode, tá pace je rozhodne v pohodičke, dostačujúca, ale není najrýchlejší úplne. Že nemá proste nejak 85 pace alebo dačo, ako niektorí tí meta obrancovia, ale je to v pohode. A plus je dosť nízky, takže preto si myslím, že možno napríklad na to SDZ-ko by to pre neho bolo teoreticky lepšie. Ale vyzerá fajn. Vyzerá fajn, dobrá univerzálna karta. Potom máme tu Harita, ktorý má 5 výčkové skry, 3 hviezdičkovú weak foot, takže to je nice. Dostal neuveriteľný upgrade, 12 pace, 9 dribbling, 18 strely, 11 obrana, 14 prihrávky a 10 fyzická sila, z toho 14 stamina. Veľký boost pre neho. Neviem, či úplne vyzerá neuveriteľne, ako čo je na ňom nájsť, sú tie skily. Dáš na neho asi proste toho lovca. Vyzerá v pohode, hej, ako dribbling má OK, composure trošku nízka, balance, reactions trošku nízke, prihrávky fajn, strelba bude OK, ale shot power, longshoty dosť slabé, čiže má svoje slabiny. Neviem, či to stojí úplne za 38 tisíc coinov, možno by som ho dal malinko lacnejšie, možno by som bol za neho ochotný dať takých 20-25 tisíc coinov, ale není to zle, ak ho náhodou nejako chceš do týmu alebo dačo, tak je cool, má aspoň tie 5-čkové skilly, není to nejak veľmi predražené. Potom táto karta je dosť lajkovaná, vyzerá dosť fajn. 90 tisíc, ok, to je dosť, ale oproti gold karte dostal 2 pace, 7 dribbling, 9 strely, 7 obranu, 8 prihrávky a 7 fyzickú silu. Na neho podľa mňa môžeš dať ten shadow, kámo, reálne, lebo akože, aggression možno, možno, že aggression je jediné také, čo by to chcelo zlepšiť. Neviem, no, ja by som na neho reálne možno dal ten shadow, počúvaj, lebo ako aj tak mu až tak moc nepomôžeš tou skálou. Podľa mňa ten shadow reálne lepší. Bude mať 96 pace, bape proste riperino. 89 obrana, čo je veľmi v pohodičke. Fyzická sila už je tiež podľa mňa dosť dobrá. Dribbling OK na takého vysokého obráncu. Možno reakcie sú trošku nižšie. Prihávky OK. Jo, ako vyzerá zaujímavú, dosť vysoký. Jediný problém samozrejme budú linky. Jo, že ako povedzme si na rovinu. No, asi toľko k tomu, jo. A potom Maroko samozrejme. Hakimi, jo, asi s Hakimim ho môžeš teoreticky nejak linknúť. No, to by náhodou šlo, ľudia, to by náhodou šlo spraviť vlastne niečo v tomto zmysle, že vlastne keď začneš budovať squad, tak teoreticky môžeš spraviť napríklad toto, môžeš spraviť, jak sa volá, Yamik, môžeš spraviť toto a potom ideš proste, chápeš, napríklad, že máš Neymara, dajme tomu, hej, máš Neyneya a potom napríklad máš, ja už neviem, Benzemu, chápeš, a už ideš La Ligu, čiže OK. Nie je to katastrofa na tie linky. No a chcem si ho porovnať s obrancami v La Lige, že či fakt je taký dobrý, že či to stojí za tých 90 tisíc coinov. Napríklad oproti Base Rudigerovi, vieš, že či to stojí za tú cenu, lebo je to dosť, ale je to cool karta. Dobre, takže podobnej cenovej kategórii tu mám napríklad Araucha. Otázka je, či je lepší ako Araucho. Araucho má samozrejme lepšie linky, by som povedal. Má viac in-game statov Araucho. Na neho dáš Shadow, na neho dáš tiež podľa mňa Shadow. A Yamik je oveľa rýchlejší, o jeden horší dribbling, lepšie strely, horšie prihrávky, o 3 horšiu obranu, o 2 lepšiu fyzickú silu, horšie linky, stojí podobne. Not bad, povedal by som, že Yamik možno
malinko lepší alebo cca na rovnaké úrovni ako Araujo, takže není to zlé, není to zlé. A potom ešte ďalej ma napadlo, si to porovnal s takým Rudigerom a Militaom, že či proste to stojí za to. Či ti nestačí proste Rudiger a Militao napríklad, vieš? To je ešte tá otázka, hej, lebo tu mu dáš Shadow, tu mu dáš Shadow, dajme tomu, že aj sem dáš Shadow. No a napríklad oproti Rudigerovi je rýchlejší, horšia obrana, lepšia fyzická sila, lepší dribbling, horšie prihrávky, menej in-game sa to oproti Rudigerovi, ale je možno trošku lepší, len tie linky sú horšie. A oproti Militaovi je rýchlejší, horší dribbling, horšie prihrávky, horšia obrana, lepšia fyzická sila. Jo, čiže akože pomer cena výkon by som povedal, že asi nie je úplne najlepší, že akože pomer cena výkon, keď hľadaš niekoho lacného v La Lige, tak asi stále budete lepší Rudiger alebo Militao aj kvôli linkom a tak ďalej. Ale ak náhodou chceš proste upgradenúť, máš napríklad full La Liga squad alebo niečo, alebo máš Hakimiho a vieš to tam nejako linknúť, tak ten Enyamek není zlá možnosť. Není to rozhodne zle, myslím si, že je v pohodičke. Je to cool karta, myslím si, že in-game by mohol byť trošku lepší ako napríklad Gold Rudiger a napríklad Gold Militao, možno o trošku, ale zase nie o toľko citeľne, aby si za neho dával o 70 000 coinov naviac oproti proste tradable varianta z marketu. Čiže podľa mňa tiež možno ho mohli dať malinko lacnejšie, ale nemôžem to nejako skritizovať. Je to v pohode, je to v pohode. Dobrá karta celkom. OK, potom tu máme ešte tohto, ktorý bude stať doslova 9000, takže aspoň to je nice. Dostal velikánsky upgrade, trojvidičkové skry aj výfu, takže dostal aj skill move upgrade. A hovorím, akože za tú cenu asi ho moc nemôžeš skritizovať, jo. Proste dáš mu shadow, bude v pohode, není neuveriteľný zďaleka, ale keď si ho len tak porovnáme s Genduzim napríklad, tak môžeme vidieť, že in-game sa tu má iba o 40 menej, má horšie skilly, má horšie strely, rovnakú pace, horšie prihrávky, o jeden lepšie dribbling, horšiu obranu, horšiu fyzickú silu trošku, ale není o toľko horší ako ten Genduzi, ktorý stojí 97 na markete, ale samozrejme Genduzi stojí veľa kvôli tým linkom. Čiže za mňa akože tá cena je v pohode. Podľa mňa je to férová cena. Toľko by som povedal. Nie je to nejaká super karta, ktorú by som vám odporúčal robiť, že OMG, choďte ho spraviť, ale je to v pohode. Ak máš proste Bundes, potrebuješ niekoho lacného do zálohy, niekto na štýl Genduziho napríklad, tak je to fajn. Za 9000 coinov nemôžem povedať nič viac ako, bo je to v pohode karta za tú cenu. Za tú cenu je to fajn. OK, a potom tu máme Kamadu. 40 000 coinov to nebude stať za to, jo. Trojvidičkové skilly, štvrvidičkové weak foot, sorry bráško, mali ti dať aspoň 4-4. A proti informkarte to aj tak není až taký velikánsky rozdiel. Jo, táto karta je celkom dead, by som povedal. Nič moc, táto karta nie je ničím špeciálna, takže tohto by som neodporúčal, no a to je vlastne všetko v rámci dnešného kontentu, čiže keď to zhrnieme, tak povedal by som, že tento je OK, ale trošku drahší, ako by som si prial. Tento Liamik je asi najlepší z tých dnešných Dynamic Duo, ktoré vyšiel, ten je podľa mňa v pohodičke, ako chceš do La Ligy skvadu alebo dačo. Tento je za tú cenu fajn. A tento, toho by som neodporúčal, Kamada sa mi moc nepáči ako karta. Každopádne celkom v pohode tie Dynamic Duo, akože rozhodne lepšie ako niektoré tie predošlé, že nebolo to úplne dead, ale bolo tu aj pár zaujímavých kariet. Potom toto je OK, dá sa to, tá daily SBC a vlastne that's it na dnes. Takže dajte mi v komentároch, čo si myslíte o dnešnom kontente, určite sem šupni like, daj sem odber, zapni skvacie pre viac kontentu na našom druhom kanáli. Vidíme sa asi zajtra o 19. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.